minihier. Je to prvý diel a dneska budeme hrať Skywars a je tu so mnou Minecraft, ale tu sa bude volať Heda. Tu má VIP. Takže, čo zbozuli, ja vás zdravím aj pri našom prvom dieli, aj jak Hydros povedal, že som tu ja s ním, lebo natáčame každý zo svojho pohľadu. A máme spoločný kanál, čiže tam budete mať názov, všetko a potom z toho alebo z toho. Takže tak. Ale mne to seka. Ja mne to trošku seka, ti poviem. A to je ten dažďom, nie? No, A nie to tak seka, keď sa pozrieš, aha. Poďme si na to. že vám to na videu až tak seka nebude. Tak poďme na Skywars. Tak po nás keľa sa mi rýchlo portnem. Lebo ja mám seky. Dobre, už je to lepšie. No dobre, Radšej by som... skočíme do mapy o 3, 2, 1, čuš. Ježiš. Dobre, už ma to portlo aj mňa. No, si to... Dobre, Hydros sa pripojil do hry. Dobre, ja nemám VIP, takže... Nie ti potom, keď ty by si mal byť vedľa mňa si. Áno? Aha. Čus. Takže dúfam, že sa vám tento diel bude ľúbiť a budú nejaké odbery. No. Počkaj, strihneme. Uvidíme sa po strihu, takže čus. Takže sme tu po strihu. Môžete vidieť, ja idem, portnem sa ku tebe, lebo postavím tuto. Ako chceš. Jak ty? A ty jedno, veď pôjdeme od teba, takže ja sa tam ku tebe portnem. Som u teba, čau. Ja si to položím tuto u teba enchanting. Enchantujem si mage. Chceš aj ty enchantovať na level 1? No, Sharpness 1 mi spadol. máš železný? Tak jeho ti enchantujem. Ten ti dám hovno. Dám ti jeden. Smite. Nemá? Nemáš tu jeden železný? Nie, ja mám kameň. Škoda. Tak daj ten kameň aj ten ti enchantujem. Však ty máš železný. Tak na, škoda, to máš. A to je jedno, aspoň máš enchant. Vidíš, trošku dáva väčší damage iba. Máš kobl nejaký? Ja som nemal. Tu mám 30. No. Daj. Ja som mal iba iné český kobl. Prepačte za tie moje menšie lagy. Aj moje, ale moje nie, že menšie, ale bude veľké. Má väčšie. Pozri sa, aha. Máš dobre. Pozri sa, aké mám ja. Takže, dúfam, že vám to nebude vadiť. Z toho mojho ostrovu sme mohli ísť. V minihrách alebo niečo, tak sa to budeme pokúšať. Môj kamoš Hydros mi to pomohli trošku mi to pomohli zeditovať a to je premiére v procese 6, že? Lebo ja neviem ani nijak tam spojiť video a prosím nám skoro, ja tam neviem nič, len to viem otvoriť. Say. Ale ja to asi zeditujem v Camtasii. No to je editová Camtasia, ja to je edit. Lebo mám aj Adobe Premiere Pro, len no tiež CS6, lenže v Camtasii je to dosť ľahšie, ako nie, že by som len lepšia grafika, len Adobe Premiere Pro je lepšia grafika zase. No. V Camtasii to má zase iba ľahšie. Ale to je tiež dobré. Nevidím iné. V Camtasii aj rýchlejšie to renderuje. Ak sú to autorské práva, tak bohužiaľ. No to je jedno, veď tam dojde úplne. Ale ja myslím, že iba firmy a hen také, to je iba názvy, nie? Toto len hovoríme, že cez čo editujeme. Áno, takže to by nemali byť. A hlavne nehovor nejakú službu a neviem nejakú proste. Obidva máme tie isté slúchatka, takže ja mám tie slúchatka toto ako mikrofóny, ktoré sú pripevnené a mám iné slúchatka a on má tie jedné na ušiach. Prepáčte, že trošku budeme sa ozývať, ale my sme hneď vedľa seba. No, viete? Už sme tu len traja, hento jedného on je na hentom ostrove. Tak Peťko, ideme, ja som za chvíľku v strede. No tak choď tam, ja zatiaľ sa skúsim. A potom naraz skočíme? Budeme tu chvíľku v strede?
No, Jak diváci chcú. What? padol. Ja som 5 levitoval po lianách, rovno ja som padol. Tak to dostávaj trošku. No, budem sa snažiť. Zatiaľ sa to... Ty to môžeš strihnúť až. Tak mi to bude čaká na hydra. Hej, ja mám vlastne 2 dia. Ja to tu asi trošku stopnem, zostrihnem. Natáčame 5 minút, keby tak. Už je len? To deti ukazujú. Náhodou neviem, či čas. Ja Prepáčte, že prepáčte, že vidíte tento môj, tak ja to strihnem a uvidíme sa tu po strihu, takže čus! Som postrihol ľudia, trošku som to okomentovali hydrovi, ja som nechcel skočiť do mapy, takže počkáme, kým to hydro dohodá a potom to tak budeme. Ja som si nezobral žiadny kit, lebo Počujem, ale aj ty máš takéto lagy? už má lagy, aha. Také isté? To ja mám dosť veľké. Rozmýšľal Toto ma sa sa. mi čo sa mi vyplatí viacej? Počuj, ja? Diamantový meč, alebo... Diamantový meč nemá väčší damage. Ja som si myslel. A Chod kde do je s- hen ten pajko? Ten je, on je niekde pajko, ten pajko je, on sa išiel zapajkovať. A kde je? Pajko. A hen tam je, už ho vidím. Moment, prosím. Hydros, potom ti niečo poviem, keď doravie video, aby toto nepočuli veľa ľudia. Dobre? Hydros si natáča s webkamerou? Ináč ľudia, prepačte, ale ja mám ešte určite súkromie s postavou, takže so mňou nepočítajte veľmi ľahko, veď som povedal pri novom videu 15 lajkov a 10 odberateľov. A potom som povedal, že bude webka. Takže nemusíte sa ani šťažovať, že prečo vám nerobím s webkamerou, že hydro áno, ja nie. Už tu máte dôvod, ďalší dôvod. Som to niekoľko razy hovoril. Kde je hen ten? Ja už nevidím nič. No na si už padol, ty si tam asi sama, bahlo sa to. Bude v strede, alebo hen tam už. Kde mám ja časku? Strom, ja tu je, aha. Ja sa vám poviem, či nahrávam. Nahrávaš? Nahrávaš. Mám to ale seknuté, takže zase asi obraz nebude. Áno, možno bude. Ty si pamätáš, že keď som to dal F11, tak potom sa mi to už nechcelo vrátiť? Vieš, také biele ostalo a musel som to vypnúť. Dúfam, že bude obraz. Nebude, tak to bude Ak nie, tak, tak to bude len... na mojom kanáli. Nie, však dáme to na ten spoločný. Veď áno, veď hovorím. Na akom kanáli. No lenže, kde je ten fajn. Pajko, chudačiko, tak Ja voláš. to takto budem čakať, radšej nejdem do stredu. Lebo čo keď ma tam náhodou... Ja som fulenč. Vidím ho tam. On ide do stredu. A všetky VIPčka zomreli ako prvé. 2 VIPčka prvé zomreli, keby tak. Áno? Aha, veď sa pozri. Hej, ten pajko ide sem. Aha, dobre. Trošku som si zlepšil veci. Ide do stredu, alebo ku tebe? Nie, asi ide do stredu. Peťko, Lebo ja to- som v strede, Peťko, to strašne pekne vypadajú tie diamantové veci a ja ich nemôžem odolať, proste ja ich musím zobrať. ide ku mne. No, Ty jedno veď ho zabiješ a potom. To nie je nič také. Ja som vedel, VIPčka to Dúfam, že žije. nemáte vo videu lagy, lebo ja tu také mierne mám. Ja som jedno zhodil, Peťo. Kumbik sa volá, Kumbik.
som mu dal 3 rany. To si ešte poslednú. Ja som sa tak nalakal, keď do mňa niekto strelil. Nie ešte jednu. Úplne mi zo srdca kameň vypadol. Mňa zhodili! No, cheatery, videli ste to? Videli ste to? Ja to prosím nahlasím tomu majiteľovi. Tak, Steeler. Zachodte, lominanku. Máš ban za. Pakujem to. Dobrá, stále zbieram šity. Aha, tak už mi dáva. Tak už idem stranu. Skrývam sa za stranu. A takto. Ježiš, to mám rádi. 20 hráčov. Dobre, dal som mu ďalšiu ranu. Nemám zlaté. Čo sa snažíš s tým hrakom naučiť? Natáčame už 11 minút. Áno? Tak asi vy ste mohli vidieť aj druhú mapu cez môj kanál. Hydros budem cez spoločný kanál, prepačte. A my sme tak zvyknutí, že hovorí, že na náš kanál, že Hydros. Tak na náš kanál spoločne bude dané hneď. Až Hydrosovi to nevidie, tak ja to urobím. Dám to cez môj. Ale bude mi to ľúto, že mi budete vidieť Hydra. Alebo fakt sa mi to asi nejak svetlo. Dobre. Asi Hydro, keď dohráš, tak to asi už bude koniec dielu, nie? No, sice jedna matka. Ja som zahral aspoň 2. Takže aspoň niečo budú mať. Že. Som si zahral druhú mapu. To sa nech bola, že Gamerkovinkene. Koľko máš šipov? 4. Vieš čo? Pusti sa do neho. Postav cestu a pusti sa na neho. Nerieš. Ja si na ňu počkám. Peťko, vieš čo? Hraj sa, že ho nevidíš. Chápeš? Neviem. Počkám. Tak Peťko, že on ťa bude strieľať a ty sa ho nešímaj. Si rob s neho srandu. Daj toto, aby si to nevystrelil, daj 9. Môže? Vidíš, že nič si nevystrelil. Ja aj keď pretočím, aha, počkaj. Takto a proste dáš niečo, dáš meč alebo dáš 9, tak nejak tak, chápeš? A že ty proste nevidíš. Nešímaj si ho, Peťko, proste chod tam hoci kde len chceš a nešímaj si ho. Mám inak vyriešené. No čo sa zhodne snažíš? To ti nežalúbi. Ale ako dobre to vie on s tým. Tak či to nejaký nezdá sa ti? On má čity na to, aby... Ale ja už ho chcem zabiť. Zase mi došlo šíp. Ja myslím, že tiež on vystrelal všetkých 10 šípov, čo mal. Ja už mám len 4. No. To je ešte dosť. Peťko, keby jedna mapa, ako keby jednu mapu, jednu túto časť, jeden Skywars ako mapa, jeden ostrov by bol takýto veľký. Pochopíš to? Takýto jeden veľký ostrov. Alebo aspoň nejaký hen taký ostrov, že by bol. Čo si tam stavíš dom? Koľko už natáčaš? Či už si vypol? Ja sa len natáčame 14 minút. Ja by som myslím, že by sme to video už mali ukončiť. No tak ty ho ukončí aj ja ešte. Takže, ľudia, uvidíme sa pri ďalšom dieli, takže čus! Čau. Čauky. A ďalší diel